V duchu hesla V zdravom tele zdravý duch sa 17. júna v Trenčíne zišli cvičenky z Bratislavskej a Považskej Sokolskej župy na celoslovenskom zocviku hromadnej skladby. Na ich vystúpení, ktoré za podpory Trenčianskeho samosprávneho kraja predvedú aj na Všesokolskom zlete v Prahe, sme sa zúčastnili aj my. Svieža hudba, vysoké nasadenie, radosť pohybu a tanca. To všetko bolo súčasťou komplikovanej mozaiky z ľudských tiel, ktorú nám predviedli členky zo slovenského Sokola. Sokol je organizácia telovýchovná, združuje dobrovoľníkov všetkých vekových kategórií, ktorí sa stretávajú vlastne vo svojom voľnom čase pri viac menej telovýchovných cvičeniach, ale Sokol má iné aktivity, už aj kultúrne alebo spoločenské. Na Slovensku máme 3 župy. Je to Považská župa, Sokolská, Milana Rastislava Štefanika, ktorá má sídlo v Trenčine. Ďalej Bratislavská Sokolská župa, Tomáša Garrigua Masaryka, Východoslovenská župa. Tu sa zrovna stretli cvičenky týchto dvoch žup, Bratislavskej a Považskej. Zocvik však nebol naplánovaný len za účelom cvičenia. Táto hromadná skladba pod názvom Miami bola zostavená pre 15. Všesokolský zlet v Prahe, lebo tento rok je vlastne 150. výročie od založenia Sokola. Takže tejto veľkej slávnosti sa zúčastníme v Prahe v termíne 1. a 6. júla, kedy sa konajú tieto celosvetové slávnosti. Vystúpi tam približne 20 podobných hromadných skladieb cvičencov všetkých vekových kategórií a my teda Považská Sokolská župa Bratislavská sa predstavíme s touto skladbou Miami. A aby sa naše sokolistky v Prahe uviedli čo najlepšie, bolo nutné zostaviť vizuálne atraktívnu pohybovú skladbu. O nej najviac povedala jej autorka, pani Fialová. Účelom dnešného stretnutia bolo zocvičenie 24 základných celkov. Každý základný celok má 12 cvičeniek a tieto cvičenky sú zo 16 telovýchovných jednot Únie Sokola na Slovensku. Skladba sa volá My a my, to znamená my, matky a my, dcéry, ktoré máme spoločný cieľ, aj keď naše cesty sú možno ako rôzne. Do tejto skladby som pozvala na spoluprácu svoju dceru Darinu Kučerovú, svoju vnučku Katku Kučerovú, ktorí svojou prítomnosťou a svojimi veľmi sviežimi nápadmi úžasne obohatili celú skladbu. Keďže do zložitého niekoľkominútového zocviku je zapojených 288 cvičeniek, vyžadoval si 9-mesačný tréning s množstvom odcvičených hodín. No je to veľmi akože ťažká robota, pretože celá skladba spočíva z takej mozaiky, ktorá sa nacvičuje v rámci tých telovýchovných jednot, v rámci tých 12 cvičeniek a tá choreografia je spravená tak, aby vytvárala na ploche aj také veľké súvislé choreografie a obrazce. K spomínanej mozaike pohybovej skladby neodmysliteľne patrí aj cvičiace náčinie. To danú skladbu doplňa nie len vizuálne, ale aj symbolicky. Tak toto je lopta, ktorú používame teda v našej skladbe. A vlastne s tou loptou robíme rôzne pohyby, krútenia, rôzne také ako keby slučky. A ako je vidieť v našej skladbe, tak tie náradia s tými matkami, keďže tá skladba je matka a dcery, vymieňame. A vlastne my dcery už tancujeme potom len s loptami a matky iba so šatkami. A vlastne vtedy to tvorí ten efekt, keď matky robia so šatkami určitý pohyb a my vlastne robíme určité pohyby s tými loptami. To, čo ste cvičili dnes, sa vám páčilo? Áno. A s kým najčastejšie cvičíte? S maminou. S maminami. A tešíte sa do Prahy? Áno. Želáme teda malým i veľkým sokolistkám, nech s podobným elánom zažiaria aj na zlete v Prahe.